kráčam, ale, kráčam. Ale nebuď drzý sopľák, vytočíš mňa. Pobiješ sa s ním a sme vybavení. Ak to Jirguš a ostatní nepovabrú, tak dnes večer ich máte doma. Pustite Emila pomáhať a chrániť. My to máme niečo rozrobené. Počkaj, kedy sa s ňou udobríme? Ale ja sa budem udobrovať s ňou. Budeme hrať fackovanú. 1-0. Hranica v piatok o 20:35 na Jojke.